Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanília podľa Marka. V istú sobotu kráčal Ježiš cez obilné pole. Jeho učeníci cestou začali trhať klásy. Farizei mu povedali: Pozri, prečo robia v sobotu, čo neslobodno? On im odvetil: Nikdy ste nečítali, čo urobil Dávid, keď bol v núdzi a keď bol hladný on i jeho družina? Ako vošiel za veľkňaza Abiatara do Božieho domu a jedol obetované chleby, ktoré nesmel jesť nik, iba kňazi, a dal aj tým, čo boli s ním. I povedal im: Sobota bola ustanovená pre človeka a nie človek pre sobotu. A tak je Syn človeka pánom aj nad sobotou. Počuli sme slovo Pánovo. Milované Božie deti, drahí bratia a sestry, naši birmovanci, dotkne sa témy, ktorej som sa už dotkol možno pred rokom. A to je pokora versus pýcha. Každý deň a dokonca aj viackrát počas dňa robíme jednu takú bežnú činnosť. Pozrieme do zrkadla. Pozrieme sa, ako vyzeráme. Niekto to robí teda častejšie, niekto to robí menej často. Pred zrkadlom stojíme práve preto, aby sme sa videli, ako naozaj vyzeráme a aby sme sa podľa toho aj upravili. Takéto zrkadlo, ktoré používame vo svojom bežnom živote, by sme mali denne nastavovať aj našej duši a pýtať sa, ako na tom sme, v akom stave je moja duša. Je veľmi dôležité poznať a žiť pravdu o sebe. A je to ťažké, ak to nedokážeme žiť. Tak sa pýtam, ako som na tom? Ako sa vidím? Aký pocit mám zo seba? Možno teraz túto chvíľu. Aký pocit majú ľudia, ktorí stoja teraz vzadu a čakajú na svätú spoveď? Môžu si takisto povedať túto otázku. Som so sebou spokojný? Som so sebou spokojná? Som vyrovnaný so svojím životom taký, aký mám? Podceňujem sa? Alebo až moc nadceňujem svoje sebavedomie? Nepohrdám tým pádom inými? Nenamýšľam si o sebe príliš veľa? Sú práve také dva extrémy pohľadu na seba. A práve oba sú obrovským klamstvom. Prvý extrém. Ja som iba obyčajný človek. Vlastne nič neviem a som neschopný. Nikdy nič nedokážem. Som zbytočný a môj život nemá význam. To je prvý extrém. Ide o akýsi komplex menejcennosti, nezdravej pokory. Pričom samozrejme človek nie vždy za to môže, že sa dopracoval do takejto fázy svojho života. Na to nadväzuje, alebo je taký druhý extrém, aká som krásna. Nikto krajší už nie je. A ja som nadmieru so sebou spokojná. Boh má úplne inú taktiku, než my si teda o sebe myslíme. Asi je to pýcha. Je dôležité, aby sme sa naučili na seba pozerať tak, ako na nás pozerá Boh. Mať ten Boží pohľad. Nie len na samotného Boha, alebo na druhého človeka, ale prioritne na seba samého. Práve pýcha a pokora bojujú o ľudské srdce už od nepamäti a bojujú až do konca. To je presne ten hlas, o ktorom sme takisto hovorili. Z jednej strany sa prihovára diabol, ktorý nám šepká rôzne veci, rôzne situácie, ako by sme sa mali zachovať, a z druhej strany je to Boh. Je to zlo a je to dobro. A my si máme vybrať, ktoré ucho budeme počúvať, ktoré budeme nastavovať. Práve tú pýchu používa diabol, aby ti ukradol srdce, aby ti ukradol celý tvoj život. Pokoru ako krásny nástroj používa Boh, aby nie ti ukradol srdce, ale aby získal tvoje srdce. Táto pýcha používa dve zbrane. To je klamstvo a pretvárka. A pokora má tiež dve zbrane, to je pravda a jednoduchosť. Mohli by sme povedať, pýcha
Keď hovoríme o klamstve vo vzťahu k sebe, tak si povieme, ja som niekto. Ak hovoríme o klamstve vo vzťahu k iným, tak povieme druhému, ty si nikto. A do tretice, klamstvo vo vzťahu k Bohu, povieme, nepotrebujem ho. To je pýcha. A čo sa týka pokory, pravda vo vzťahu k sebe, ja som nikto. Ale to neznamená, že človek sa má podceňovať. Tu narážame na našu ľudskú takú maličkosť a krehkosť, pričom v Božích očiach je táto maličkosť vzácna. Takisto v rámci pokory, pravda vo vzťahu k iným. Ty si niekto. Nie ty si nikto, ty si niekto. Teba potrebujem. Ty veľa znamenáš. A potom do tretice takisto pravda vo vzťahu k Bohu. Bože, potrebujem ťa. My Boha potrebujeme. A pokorný človek si pýta Boha dennodenne do svojho života. Pyšný povie, nepotrebujem ho. Postačím si sám, však ja som ten krásny pred tým zrkadlom. Pýcha sa rada pretvaruje a nosí másky. Nikdy neútočí priamo a tvárou v tvár. A práve hriech zbadáš, ale pýchu nie. A sem patrí napríklad falošná pokora, falošná zbožnosť, farizejstvo, nadmieru nejaká veľká dobrota, vyhovieť každému a podobne. A pokora, tá sa absolútne nemaskuje, nepretvaruje. Pokora je priama. A mnohí to poznáte, bratia a sestry. A k tomuto vám poviem ešte jeden príbeh. Indická rozprávka spomína istého muža, ktorý dosiahol také vysoké spoločenské postavenie. Prišiel k nemu priateľ, ktorý mu blahoželal. On však, omámený kariérou, nechcel priateľa poznať a opýtal sa ho, kto si ty? Nepoznám ťa. Čo chceš odo mňa? Ten priateľ ostal zarazený, zahambil sa a povedal mu, ozaj ma nepoznáš? Veď to nie je ani tak dávno, čo sme spolu hrávali a čo sme sa spolu hrávali. Prišiel som ti blahoželať, ale vidím, že si oslepol, preto ti vyjadrujem sústrasť, úprimnú sústrasť. Milovaní bratia a sestry, drahí mladí priatelia, naši birmovanci, skúsme si dať pozor na to, aby nám niekto nevyjadril nepotrebnú, úprimnú sústrasť. A aby nám neprasklo zrkadlo, keď sa do neho pozrieme. Lebo už mnohým sa to stalo, že sa pozreli do zrkadla a to zrkadlo im prasklo. A nebolo predtým puknuté. Pán Boh niečo chystá, len si dajme na to pozor. Amen.